Miestny spolok Slovenského Červeného kríža v Holíči má v súčasnosti evidovaných 350 darcov krvi. Viac ako tretina z nich prijala pozvanie mesta Holíč na tradičné stretnutie, ktoré sa konalo 10. októbra v Kultúrno-osvetovom centre. Hostiami boli predsednička miestneho spolku Slovenského Červeného kríža v Myjave Anna Durcová a Monika Gašparová z hematologickej ambulancie Myjavskej nemocnice. Podľa slov primátora, ktoré zazneli v jeho príhovore, toto podujatie je verejným poďakovaním mesta dobrovoľným darcom, ktorí najcennejšiu ľudskú tekutinu odovzdávajú z osobného presvedčenia bez nároku na odmenu. Mám úprimnú radosť, že ako primátor mesta Holíč sa vždy môžem pochváliť, že to dobrovoľné darcovstvo krvi u nás máme perfektne zabehnuté, že tu má svoje korene a som presvedčený, že bude mať aj z tých radov mladších našich spoluobčanov ďalších nasledovníkov. Vďaku a uznanie holíckym dobrovoľným darcom vyjadrila aj predsedníčka miestneho spolku Slovenského Červeného kríža Jana Filipková. Ako okrem iného povedala, v doterajšej takmer 60-ročnej existencii bolo z jeho členov ocenených bronzovou plaketou doktora Janského 205 dobrovoľných darcov, 123 získalo striebornú a 41 zlatú plaketu. Držiteľmi diamantovej plakety sú Jozef Sedlák a Emil Potančok, ktorý bezodplatne daroval svoj krv už 102 krát. Tak je to tradícia, ako z dediny sme chodili a potom aj tu v Skalici. No a tak konkrétne je treba tej krvi, takže treba pomáhať. Sme zdraví, tak nech sú aj ostatní zdraví. To je len dobrý pocit, ako z vykonávanej práce. Program slávnostného podujatia spestrili svojim vystúpením žiaci i ľudová hudba základnej umeleckej školy. V záverečnom prípitku primátor vyslovil presvedčenie, že doterajší darcovia budú vo svojej humánnej aktivite naďalej pokračovať a pridajú sa k ním aj ďalší, ochotní nezišne darovať kúsok seba, svoju krv. Príležitosťou k tomu bude už najbližší spoločný odber, ktorý sa uskutoční na hematologicko-transfuziologickom oddelení Fakultnej nemocnice s poliklinikou v Skalici 6. novembra.